Ak chcete ísť dovnútra, je dôležité, aby ste si pravidelne robili čas pre seba. Robte to sami, robte to v prírode a robte to nehmotne. Na tejto ceste duše sa môžete cítiť nudne, nepohodlne alebo bezúčelne. Kvôli vášmu pocitu spolupatričnosti s vonkajším svetom je ťažké rozpoznať vplyvy a preskúmať sa, som to naozaj ja, alebo potom naozaj túžim. Jeden zlý incident sa stal hanbou na celý život. V záujme svojho osobného rastu si musíte odpustiť. Si nedokonalí ako všetci ostatní. Nemusíte robiť kompromisy ani dovoliť, aby vás niekto ponižoval. Nechajte svoje negatívne emócie vyliečiť, pretože si zaslúžite milovať predovšetkým seba. Počúvajte svoje vyššie vedomie. Chce vás naviesť na svetelnú cestu. Ak sa chcete oduševnene spojiť, pokojne vnímajte energetické vibrácie svojej duše. Keďže vzťah nie je vaša vec, mať blízky vzťah je pre vás ťažké. Vyhýbavosť a nepravdivosť sú niektoré z vašich problémov. Ak uvažujete o jednej alebo viacerých svojich minulostiach, môžete odhaliť príčinu svojho nepriaznivého správania. Keď sa zmeníte k lepšiemu, čaká vás náprava vzťahu. Myslíte si, že váš život je normálny alebo v poriadku, ale nie je. V mladosti vám chýbal pozitívny vzor, aby ste mali správnu sebaúctu a sebalásku. Takže učenie sa negativity je váš spôsob života, ktorý je tvrdým zaobchádzaním s vašou psychikou. Keď čelíte životným turbulenciám vo vnútri aj vonku, váš strach sa dostáva hlbšie a bližšie k povrchu. Preto nepreťahujte svoj vnútorný problém. Každý čin má motiváciu. Možno ste sa to snažili pochopiť a minuli ste cieľ. To je to, koľko toho o sebe neviete. Ak chcete získať prehľad, začnite so svojou emóciou, ako je jej pôvod. Kultivácia a posilnenie. Ste od prírody duchovní. Z rozsiahlych časov nedbanlivosti je vaša duša preplnená nezdravými nápadmi a pocitmi. Mimoriadna starostlivosť je potrebná na zvrátenie nahromadených škôd, ak ste ochotní podniknúť pozitívne kroky. Musíte sa naučiť zbaviť sa strachu z nedostatočnosti. Prostredníctvom negatívnej sebarozprávania vaša myseľ, pocit alebo situačná reakcia odráža túto negativitu. Dávajte si pozor aj na prenasledovanie. Pretože to môže byť deštruktívne pre vašu sebalásku. Vaše túžby sú vašimi bojmi, ktoré sa musíte naučiť uvoľniť. Žite jednoduchší život, aby ste boli zdravší, aby mohla prísť hojnosť.